tohto videonávode vám ukážem, ako jednoducho si vložíte do podstránky Downloads alebo do podstránky v českej verzii na stiahnutie nejaký ten mediálny súbor, respektíve dokument, idete na Media Library, teraz ste samozrejme v českej verzii, ale v podstate malo by sa to zjednotiť a nahrať, potom si to keď tak otestujte, v podstate kliknete, pridáte file, vyberete niečo, dáte, nahráte. Automaticky, keď to nahráte dnuka, máte to tu na takýmto spôsobom, ako je toto. Tu si skopírujete file, čiže CTRL-C, alebo kliknete na toto, to je jedno. Idete na stránku, idete do postránky Downloads napríklad, kliknete na Enable Visual Builder a klasickým spôsobom vložíte odkaz. Automaticky to tam je. Je to aj označené, automaticky vám to počiarkne. Keď si to chcete skontrolovať, pozrite si, čo ste vlastne nahrali. Takže takto sa to robí jednoducho. Ja to teraz vymažem a